Ahojte, dnes to bude o TA rendri, čiže rendrovaní v SketchUpe. Z tohto výsledku chceme takýto výsledok. Všimnite si, vyrendrované v TI za minútu 57 sekúnd. Veľmi jednoduché materiály, nič pokročilé som nepoužil, naschvál, žiadne sofistikované nastavenia, sľubujem. Takže bez Photoshopu, priamo z rendra, minútu 57, basic. Takže poďme na to. Vítam vás pri dnešnom videu, ako rendrovať v SketchUpe. Budeme používať TA render. Kde nájdeme TA render? Cvak, práve tlačítko, a keďže sme si ju stiahli, nájdeme to ako ďalšiu toolbaru alebo lištu. Má to iba tieto 4 jednoduché ikonky. Scéna je jednoduchá, aby sme sa netrápili, aby to bolo rýchle. Poďme na to. Najprv si predstavíme aspoň 4 záložky. Keď kliknem na prvú, OK, spustí sa mi TA ako taká. Super. A prvá záložka, viac menej, je Tools Panel. Všimnite si, ja tu mám trošku už fejknutú jednu lištu, teda jednu záložku. Ako je to originálne, skúsim druhú, klik. Máme dve, to je prvá lišta, druhá lišta, alebo prvá ikonka, druhá ikonka. Ale vy v originále zistíte, že to máte tu. Túto záložku som teda preťahol tam, kde patrí. Toto je originál. Ale ja schválne túto záložku preťahujem do tohto prvého Tools Panel, aby som vôbec tento Settings Panel, čo znamená táto ikonka, aby som na ňu vôbec nemusel klikať, nemusel ju používať, zjednodušujem vám život, pretože všetky nastavenia, ktoré tu sú pre akoby začiatočníka nedôležité, nechajte ju tak, ako v defalte je a tým pádom potrebujem naozaj len tento Display Settings. Poďme to teda zobrať, ľavé tlačítko myši, držím a pretiahnem ho sem. Paráda, tým pádom sa lúčim so Settings panelom a máme pokoj od neho. Ďalšia ikonka je TA Browser a tam sú hlavne materiály, k tomu sa určite dostaneme. A potom samotná štvrtá ikonka a to je tzv. Foťačik, čiže tá bude zabezpečovať render okno. Klik, zapne sa mi render okno. Fajn, tu by sa tvoril za normálnych okolností obrázok, ale ja ho trošku vyhúpem. Ja poviem, že nechcem v TA window tvoriť obrázok, ale chcem tvoriť in SketchUp window. Cvak. Tým pádom môžem okno zatvoriť a používať čisto SketchUp na to, aby mi zobrazoval render. Skúsme to. Play. A máme defaultné nejaké svetlo, nejaké slnko, ktoré vlastne reaguje na tieto moje hodnoty klasické SketchUpu. Je to to isté ako SketchUp, len rendrujem teda slnko. Super, niekde tu mi svieti na moju kuchynskú linku. Perfektné. A to je všetko, čo sa týka toho základného nastavenia. Všimnite si všetko, tieto všetky modré ikonky sú veľmi dôležité. Interaktív znamená to, že ja môžem takto si v podstate hýbať tým modelom a render sa mi mení. OK, logické. Stop. Dám si scénu 1 ešte raz, aby ste stále nemuseli chodiť, aby vám to stále nerobilo animáciu, tak si to vypnete v Animation, veľmi výhodné, čiže keď pohnem, dám scénu, dáme 1, môžeme sa vždy vrátiť k tomu istému pohľadu. Fajn, play a ešte raz rendrujeme. Chcem šetriť čas. Ako? Nechcem rendrovať celé okno, ale iba jeho časť. Výborne. Ešte raz, ako sa k tomu dostaneme. Prvá ikonka, to je tá, o ktorej sa budeme baviť non-stop, ale bude, nazvime to tento Tools Panel, veľmi dôležitý, možno najdôležitejší pre vás, keďže sme si sem pretiahli aj ten Display Settings. Výborne. Tým pádom poďme sa pozrieť na to, ako ušetriť naozaj čas. Pôjdem na ikonku kamera a tá hovorí, v akom pomere náš obrázok sa rendruje. Ja nechcem 16:9, ale chcem 4:3. Wow, okamžite sa mi rendruje menší, vidíte, týmto červenou ohraničený. Super. Dokonca môžem šetriť ešte viac čas a povedať 4:3, ale na stojaka. Všetky tieto formáty 1:1 a 3:2 na stojaka alebo portrét si môžete nastaviť, čo je super, ale teraz pre nás úplne ideálne 4:3, dokonca na stojaka, aby som ušetril čas. Skvelé, máme zvládnuté aspoň základný princíp kamery.
Stále rendruje, pretože som nedal stop. Nechám ho rendrovať, nech sa trápi, ale poďme urobiť obrázok svetlejším. Svetlejší obrázok znamená display, štandard, zatiaľ nechám a dám väčšie ISO. Väčšie ISO zabezpečuje vyššiu citlivosť filmu a preto čím vyššie číslo, tým väčšia svetelnosť. Buď budem čísla písať, alebo tu je tzv. Neviditeľný slider. Počkajte, ja tuto dám 100 Enter, aby ste videli, to je slabé a potom môžem zvyšovať, to držím ľavé tlačítko myši a ťahám ju doprava, alebo ľavé tlačítko ťahám doľava a tým pádom si takto vlastne akoby neviditeľným sliderom zvyšujem a znižujem ISO. Perfektne, tie slidery sú aj tu. OK, prosím, pre shutter si dajte pre interiér povedzme 50, nechajte ho na pokoji, nechajte tam celý čas 50 a ostatné ovplyvňujte ISOM, čiže ak je to presvetlené, dávam 100. Čo mi vadí osobne je, keď je zapnutá obloha a slnko, máme tu príliš modré tóny alebo príliš veľké prepaly, ja sa ich rád zbavím a to tak, že stláčam filmik. Je to jednoducho vyrovnanejšie, je to menej modré, menej žlté, menej prepálené. Čiže doporučujem filmik a jedna vec, čo k tomu pridáva, tomu filmiku, nielenže celkom dobre odpáli prepaly, to sa mi páči, ale môžem pracovať aj aké tmavé budem mať shadowsy a aké bledé naopak budem mať highlighty, čo sú tie svetlé tóny, OK? Takže mi to prináša povedzme 80 a dajme 20 nejaký default. Prináša mi to akoby prácu s obrázkom, kde môžem jednoducho a prosto urobiť kontrastnejší alebo menej kontrastnejší výsledok. My sa dostaneme neskôr aj k týmto hodnotám, ale to až neskôr. Fajn, ak sme pochopili, ako ovplyvňujeme svetlo z obrázku, poďme sa vrhnúť na ďalšie chápanie environmentu. Environment, veľmi dôležitá ikonka, tam je to veľmi jednoduché. Vypnem slnko. Slnko preč. Zapnem slnko. Slnko, zapni sa. Samozrejme môžete vypnúť aj atmosféru, nedáva to veľa zmyslu, ale zrazu obloha je preč. OK, čiže oblohu si necháme, slnko si necháme. Pre mňa veľmi dôležité, nie úplne rád používam oblohu so slnkom, skôr rád používam HDRI mapy, to sú obrázky, ktoré obklopia celý môj model a tvária sa, že mi vytvárajú akoby pozadie v rendri. OK? Poďme sa na to pozrieť, ako to funguje. Čiže môžem slnko v podstate nechať zapnuté, a potom ho vypnem a obloha, všimajte si oblohu. Ak ja zapnem ilumináciu, okamžite sa vypne obloha, pretože čaká na ten môj obrázok, ktorý bude ako pozadie a to pozadie mi bude tvoriť nasvietenie môjho interiéru. Poďme na to. Ja tu mám stiahnutý zopár tzv. HDRI mapy alebo HDR mapy, kde ich stiahnete. Veľmi jednoducho, napríklad tieto máme, že These People, si dajte, že These People Non-Commercial HDRI, OK, a keď si ich dáte, viete si ich stiahnuť tu, alebo skvelá stránka, ktorá je v podstate free, je HDRI, HV, presne už mi tam naskakuje a ste šťastní, pretože tých HDRIčiek si môžete zadarmo stiahnuť koľko chce. Dobre, čo to teda HDRI je, hneď to predstavím, povedzme si, že si zapnem 1.03, cvak, všimnite si, čo sa stane. Zrazu mi svetlo generuje nejaký obrázok a je dôležité, ako ten obrázok vyzerá. Ak je červený, modrý, zelený, tak bude generovať červené, modré, zelené svetlo. OK, tieto These People si kľudne stiahnite, rádi ich používame na výučbu, máme ich rádi v podstate aj v reálnych výzoškách, ale sú veľmi rýchle a celkom useful. Fajn, dal som iné, štyrku, úplne iné okolie samozrejme, ale bacha. Dôležitá vec je táto ikona. Táto ikona hovorí, odkiaľ mi vlastne svieti tá HDRI mapa. Tuto má nejaký svetlý bod, vždy je úplne na severu. Takže ak sa chcem priblížiť tam, kde svieti dneska slnko, to mi generuje v podstate toto moje svetlo a tento môj tieň, ja ho môžem aj vypnúť. Ahoj slnko, OK, nesvieti. Teraz svetlo generuje naozaj len táto mapa. Svetlo, mapa plus slnko, OK? Buď mi tam svieti, alebo nie. Ale, ako teda môžem otočiť túto mapu, povedzme, kde ja mám okná, aby mi generovala nie zo severu svetlo, ale tam, kde ju potrebujem. Na chvíľku vypnem render a vysvetlíme si.
Toto je naša scéna, vidíte túto červenú osť, zelená os, výborne červená a zelená. Čiže naozaj slnko mi svieti cez červenú dovnútra. Perfektné. Čiže bolo by dobré, aby aj tá obloha, tuto má nejaké slnko za oblákmi, ale každopádne toto je svetelný zdroj. Poďme ho otočiť tak, aby nám svietil dovnútra. Berem. Vypnime na chvíľku slnko, nech nás nepletie a snažme sa toto potiahnuť sem dole, tak asi jak sme aj mali. Čo to znamená, ako to robím? Zoberiem si ľavú myšku alebo ľavé tlačítko myšky a jednoducho len poťahujem, kde chcem, čiže akoby ťahám sem a ťahám sem. Skúste si to, môžete samozrejme aj napísať presný uhol 155. Odteraz 155, to znamená, on to bere od tejto nuly a ide týmto smerom, tu je 180, fajn, mi svieti slnko. Perfektné. Poďme naspäť na scénu 1. Slnko je teda vypnuté a tentokrát bude generovať svetlo iba obrázok, ale zároveň bude generovať aj okolie. Juchuchu, nemám konečne prázdne pozadie. Skvelé, na chvíľku si vypníme tento slávny túto slávnu záclonu, nech tam jednoducho nie je a ja môžem sa kochať, čo všetko mám za mojím okolím. Všimnite si, naozaj je to okolie, ktoré je okolo celého môjho obrázku. Fajn, vracam sa na scénu 1, veľmi dôležité. Hajdnutá záclona, skvelé, teraz ju nebudem zapínať, neskôr ju zapneme. Paráda, začína sa to tváriť ako realita, niečo v pozadí, super, generuje to svetlo, máme to radi. Samozrejme, každá jedna mapa, povedzme 7, generuje iný typ svetla. OK? Mám nízke slnko, tak je veľmi výrazné, tak mám aj veľa svetla. Poskúšajte, vyskúšajte, skúste točiť tú HDR mapu, je to na vás, ktorú si vyberiete, posťahujte si, aká sa vám bude páčiť. Tak fajn, svetlo by sme mali. Poďme mu povedať, že OK, ale toto svetlo tým, že nesvieti slnko, je trošku tmavý ten obrázok. Vy už viete, že stačí ísť na display settings a tam si povedať OK, no tak v tomto prípade, ak slnko nie je také veľmi silné, tak poďme mu pomôcť a zvýšme teda ISO. Začína sa mi to páčiť. Ak som toto zvládol, toto vyrovnanie svetla, respektíve zadanie svetla, sme na veľmi dobrej ceste. Poďme sa teda pozrieť na materiály. Respektíve geometriu. Urobme si správne geometriu, aby sa naozaj dvierka tvárili ako dvierka, aby nám tu nechýbalo to samotné delenie. Už ste si všimli, že jednoducho delenie, ktoré ja v SketchUpe mám, nie je akceptované renderom. Super, áno, tu sú čiaročky, ale render ich jednoznačne nevidí. Takže vrhnime sa na geometriu. Geometria je to, čo vlastne musíme meniť vždy pre render. SketchUp je čiarkový, render ich nevidí. Dobre, tak poďme urobiť dvierka tak, ako sa reálne v skutočnom svete robia alebo ako existujú. My tu nemáme žiadnu medzeru, v skutočnom svete, reálnom svete je medzera, prirodzene. Dobre, ja toto mám v grupe, OK, aj toto mám v grupe, aj toto mám v grupe, super. Tak poďme meniť najprv túto spodnú grupu. Je to veľmi jednoduché. Ako modelujeme medzery? Prosto a jednoducho s offsetom. Dajme 2 mm offset a keďže sme ho už urobili, všade dám 2 mm offset. Ťuk, ťuk. Double click, opakuje posledný príkaz, respektíve posledné číslo toho príkazu. Wow, toto už mi uletelo. Späť a dajte 2 mm. Stane sa vám to. V poriadku. Poďme povedať, ako dvierka sú hlboké. No, dajme 20 a to isté spravíme s týmto, s týmto, s týmto, s týmto, s týmto a takisto aj s týmto. Čiže vždy double clicky. Nezabudnite, tým, že sme vyhrnuli trošku aj toto, tak by sme mali férovo vyhrnúť aj dosku. Máme tu príliš veľký previs, respektíve je to príliš veľa. Toto vytiahneme, alebo naopak túto dosku ešte dáme nižšie, dajme tomu o 20, nech je masívnejšia, nech to vyzerá tak trošku reálne super, páči sa mi to. A už konečne mám reálne namodelované medzery, tie potrebujeme jak sol. To isté urobíme túto, keď
ešte si pamätá posledný rozmer, iba double kliknem, super, zase som sa kašľal z toho výborne, nie 20, ale 2, pardon. A to isté urobíte tu. Z času na čas tá myš je citlivejšia, ako ja chcem, aby bola. A jednoducho a prosto, tu sme dávali 20 a to isté ťuk, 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 ťuk a ťuk, ťuk. Super. Čo sa stane? Pred chvíľkou, poďme pekne na scénu 1 a dajme Enter, SketchUp Window, renderujeme SketchUp Window. Super, dajme si kameru 2 point, máme, takto to nejak vyzerá. Zrazu tie medzery sú jednoducho viditeľné. Prečo? Jednoducho preto, že sme ich namodelovali a to svetlo tam vie zaniknúť alebo sa tam doláme a vytvorí nám tú medzeru, čo vidíme aj v reálnom svete. A veľmi dôležité je povedať si, že každá geometria v skutočnom svete má hranu, dám stop, ale tieto hrany sú všetky príliš ostré, sú takmer teda absolútne dokonalé, majú 90 stupňov. To v reálnom svete neprichádza do úvahy. Takže keď budeme robiť materiály, povieme si zároveň aj to, ako tento efekt urobiť bez toho, aby sme museli zaoblovať každý jeden roh. Tea na to má odpoveď. Poďme sa teda pustiť do materiálov. Geometria je jasná, tu sme urobili. Ešte jedna dôležitá vec, nezabudnite, svet je nie je perfektný, to znamená, ja už tuto napríklad mám milimetrovú medzeru alebo 2 mm medzeru medzi tou geometriou, pretože viem, že potrebujem, aby sa tu generovala čiarka. OK? Ak by sa negenerovala, tak vám oko zase neuverí, vidíte, tam je také malé čierny tienik. To znamená, že ja jednoducho a prosto v rendroch akoby pozdvihnem o 1 mm tú kuchynskú linku, aby tam vznikla čierna malá linka. Takisto by som mal urobiť to, že celú linku milimeter posuniem od steny a tak ďalej, to isté so skrinkami. Myslíte na to, budete dostávať extra detail. Nikdy nie je svet dokonalý a nevedia sa lepiť na seba materiály bez úplne na nulu, to znamená vždy tam nejaká tá malá medzera, existuje tá malá nepresnosť, OK? Dobre, ale to ak neurobíte, nič sa až také zásadné nedeje, ale čo musíme urobiť sú materiály. Poďme na materiály. Ako ich robíme? Každý materiál na svete má nejakú tú lesklosť, OK? Tak, ako vôbec pracujem s materiálmi, táto ikonka je pre mňa dôležitá a keď kliknem na ktorýkoľvek matroš, povedzme na tento, tak sa mi zobrazí v takomto malom náhľade. Všimnite si, že je super matný. Každé povrchy, ktoré tu mám, sú super matné. Prečo? Pretože SketchUp, odkiaľ si tie materiály on berie, jednoducho a prosto nemajú žiadnu zadefinovanie lesklosti, pretože SketchUp ako taký žiadnu lesklosť nepridáva. Pridávame ju my a každý materiál na svete má jednoducho lesklosť. Poďme, koľko? Skúsme od podlahy, cvak. Začnem meniť podlahu, OK? Čiže klik, vyberem si materiál a táto podlaha by mala mať svoju reflekciu. Poďme sa pozrieť koľko. Ja neviem, dajme 50%, super. Dajte 1% a budete prekvapení, že ten rozdiel nie je veľký. Naozaj nie je, a keď dám 100%, tak tu mám akurát silnejšie biele svetlo, ktoré je schopné generovať. Čiže tak trochu tvrdím, že je skoro jedno, koľko tu dáte. Tomu ľudskému oku až tak nepomôžete, nepoužívam 100, kľudne nechajme 57 len tak zo srandy. Ale čo je o mnoho dôležitejšie je nedokonalosť povrchu. Toto je dokonalý, a to vidíte, dokonalý zrkadlový pohyb, ktorý je nezmyselný a dávame linear roughness, OK? Čo to je? Roughness nájdete v slovníku. Je to jednoducho hrubosť, v tomto prípade akoby hrbolatosť, čiže nerovný povrch, čiže roughness, OK? A jednoducho a prosto vidíte, čo to robí s tým samotným leskom. Skvelé, toto sa už podobá na parkety o mnoho viac, ako keď sme tam mali dokonalý zrkadlový odraz, OK? Samozrejme tým, že sa s ním hrám, s tým odleskom, tak sa mi mení v rendri, to zabezpečuje, nezabudnite interactive rendering, čiže všetky zmeny, ktoré ja robím, sa mi pekne zobrazujú v rendri. Perfektne, ak toto dokážem, tak to isté môžem spraviť aj s týmto materiálom, to už je jednoduché, dám tam nejaký reflection a môžem ho dať aj väčší reflection, vidíte, tu už sa pekne začínajú objavovať reflexii toto okno a tak ďalej.
To isté môžem spraviť s týmto reflection, ale vidíte, že sú to až príliš zrkadlové povrchy a ja im vždy musím povedať, nebuďte až také dokonalé, čiže povedzme 16% odraz, tomuto dáme tiež 29% odrazu akoby rozbrúsime, čiže urobíme ho nejasnejším, rozblúrujeme ten samotný odraz, no a dostávame sa k reálnejším povrchom, pretože dokonalý odraz má len zrkadlo alebo sklo. OK. Toto by bolo. Ešte je tu dobrá pomôcka na to, aby sme pochopili tie materiály ako také. Tea si pripravila pre vás taký balíček materiálov alebo balíček presetov. Poďme sa na to pozrieť. Poďme ešte raz na tento hnedý alebo na tento čierny. Vždy sa vám tam prehodí ten samotný materiál. Ináč keď si otvoríte tú materiálovú bázu, tak ju máte aj tu. Čiže on vždy toto je SketchUp, toto je Oni a Tea. A toto je doska napríklad, tej tiež takisto môžeme dať nejaký reflection a roughness, OK? Takýmito dvoma sliderami vlastne urobíte o mnoho viac reality. Skvelé. Pozrime sa ale, čo tu má naozaj. Default preset. Čiže pozrime sa na túto hnedú, že ju môžeme definovať aj trošku ináč. Ak chcem výraznejšie leskly, môžem to nazvať, že to je lacquer. Hej? Budem mať, vidíte, okamžite akoby silnejší odraz. To môžem aj povedať aj tomuto. Ty budeš lacquer. A on tak trošku, OK, tu už je to viditeľnejšie, môžeme kľudne trošku to dať nižšie a ten roughness zväčšiť, alebo naopak, tento kľudne môžete nechať aj v defaulte. Čo teda ten lacquer robí? Lacquer povie, že OK, lacquer je akoby zalakované, to sú tie vysokolesklé lakované povrchy. Okrem toho tu máte, ak by sme chceli keramik, to je veľmi ľahké, dáte si v kúpeľni keramiku, tak dáte keramik a ide sa ďalej. Carpaint nebudeme používať, metal určite použijeme, mirror si môžete urobiť tejto scéne, mirror nemáme, ale jedným klikom urobím z čohokoľvek mirror a thin glass určite použijeme. Môžeme aj emitter robiť a cloud, OK, ale tieto ostatné si prejdeme počas tvorby materiálov. A poďme sa ešte vrátiť teda k tým hranám, lebo sme si povedali, že hrany nemôžu byť nikdy úplne hranaté. Tea má na to geniálnu odpoveď. Čiže ako? Vyhneme sa samotnému, robili sme to aj tak, že sme vždy zaoblovali hrany, aj sa k tomu niekedy vraciam, ale snažím sa to oklamať. To znamená, ahoj grupa, ak je toto celé v grupe, je schopná Tea urobiť cez túto ikonku, ak to máte vybrané, beveling, to sú tie hrany, hranovačka, dám si tam, defaultne je tam 0,3 alebo 0,3 myslím, 0,2 si tam dávame, to je 2 mm hrana. Čo sa teda zmenilo? Skúsme aj tomuto, ahoj, beveling 0,2, super, aj ty, ahoj, beveling 0,2. Čo sa teda deje je, tam sme si ešte, ok, tam sme si už urobili, výborne. Čo sa vlastne bude diať? Render, Pits play a čo sa udeje? Hrany. Udejú sa hrany, to znamená, pozrime sa na túto dosku, vidíte, tu je maličká hránka, aj tu sú hránky. Všade, kde sú hrany, sa snaží doniesť ten detail a skúsim sa pozrieť samozrejme aj sem hore, OK, tu je hrana. Čo to znamená? V reálnom svete musí byť nejaké zaoblenie hrany a to zaoblenie získavame týmto. Skvelé, máme to. Čo je dôležité? Ako mi vlastne prichádza svetlo do tejto scény. Vôbec sme sa nebavili o skle. Nezabudnite, vy tamto sklo väčšinou mávate, Glass and Mirror, teda dúfam, že tam mávate toto sklo. Dobre? Pozrite sa, keď na ňo kliknem a je v preset tento sivý materiál, všimnite si, nemusím, rendujem priamo v SketchUpe, tak si všimnite, že on vlastne pekne prepúšťa svetlo vďaka tomu, že ten materiál je zadefinovaný v SketchUpe ako priesvitný. Perfekt, takže on to chápe, ale takto sklo naozaj nevyzerá. Poďme ho urobiť naozaj z clown. Ako? Jednoducho. Povedzme si, že to je naozaj sklo. Pripraviť sa, pozor, ale bacha, thin glass. Prečo thin glass? Pretože thin glass nekladie odpor a vytvorili ho
Práve preto my ho voláme architektonické sklo, že neláme, nerefraktuje nič, veľmi ľahko preniká cez neho svetlo a zároveň sa pekne leskne ako naozajstné sklo, čiže je to taký klam, používame ho takmer stále. Thin glass, áno, to je on. Skvelé, ale čierne sklo je príliš čierne, takéto sklo asi nie je OK, aj vidíte, koľko menej svetla mi už ide do scény. Čo urobím je, snažím sa mu túto sivú, tmavosivú, jednoducho prosto, to je táto tmavosivá, to je color wheel, vy ju potrebujete dostať úplne hore, OK? A tým mi vzniká krásne biele sklo. Takže strihom sa dostávame k tomu, že som si stiahol celý stôl do scény, plus nejaké hračkariny, myslím dva modely, ktoré som rozobral a ako to voláme my, zatepil tým model. Tento stôl volá sa, myslím, Table 42, kľudne ho skúste. Je so všetkým, cakum prázdny, musel som stiahovať po jednom veci, takže som ho tam jednoducho a prosto dal a nastavil materiály. Aby to bolo rýchlejšie, a nepôjdeme materiál po materiáli, ale spustíme si render, ktorý bude interaktívny, môžeme sa hýbať. Toto je druhý pohľad, ktorý som si nastavil, ale poďme postupne. Cvak, spúšťam render, je interaktívny, super, takže môžeme sa hýbať po samotnej scéne a klikať na jednotlivé materiály, aby ste videli, čo ako je nastavené. A ak chcete získať materiál v TI, stačí si teda zobrať túto ikonku, to už ste pochopili, a poďme napríklad tento materiál, kliknem, reflection relatívne vysoký, môžem ho dať aj trošku nižšie, linear roughness 40-50%, to sú stoličky. Čo stôl? Stôl sa skladá z viacerých textúr, ale principiálne dreva, kde som dával nejaký ľahký reflection a roughness, vidíte, niekde viac, niekde menej. A na stole som dokonca použil ako na jedinom bump. Nerobte si z toho ťažkú hlavu, nebudem to vysvetľovať do podrobností, ale väčšinou TEA funguje tak, že zobere si textúru, ktorú má, dáte ju a preťahnite ju normálne do bumpu a bude vám vytvárať štruktúru toho materiálu podľa toho, že keď nájde čiernu alebo tmavšiu čiaru, tak ju sa bude tváriť, že je to riha. Naopak vlečie tóny zostávajú na nule, ale pre začiatočníkov je to len informácia, ktorú nie až tak potrebujete ovládať. OK, poďme na ďalšie materiály, čo tu máme. Predovšetkým sú to tieto ceramic veci, to znamená keramické veci, sklo, ako je nastavené, jednoducho som na neho klikol a dal som mu kategóriu Thin Glass, tak ako sme si hovorili pri tomto skle. Poctivé by to malo byť urobené s glasom zložitým, ale to si vysvetlíme už ako pri pokročilejších veciach. Teraz zostaňme pri tom jednoduchom. OK, pokračujem ďalej. Tuto je základné nastavenie s nejakým roughnessom, tiež keramika a keramický preses, reflection, dokonca tento pozerám nemá ani len roughness v pohode. Tieto zadné sú takisto keramiky, bez roughnessu. OK, čo drevo vzadu, keď na ňo klikneme, nečíta sa, už sa číta. Jednoducho tiež trochu reflexnú, lineárneho roughnessu, čo toto, to je to, čo sme si nastavovali, možno som s tým ešte trochu hýbal. Tu je linka, tu je ten spodok, super, čo tento kov hore, cvak, linear roughness 46, je to metalické nastavenie a tuto tie žiarovečky, klasické opäť sklo. Môžeme sa trošku aj priblížiť. Všimnite si, že teraz rendrujem už v okne. Prečo? Intea Window, pretože sa blížim k záveru a chcem si to už vyrendrovať vo finálnom rozlíšení, takže si o chvíľku povieme ako. Ale teraz môžeme pracovať tak, že aj keď je to ten TEA render je interaktívny, tak hýbem SketchUp a okno sa mi prispôsobuje. OK? Tuto vidíme detaily, čo sme si namodelovali.
jednotlivé sklá, pozrime na toto sklo, zase sklo, nič špeciálne, opäť sklo, a keramika, drevo, to sme si už pozreli, a pozrime tieto prcky sú metalické povrchy, tuto sme dali keramiku, tam takisto som uplatnil ten bump, jednoducho som ho len chytil a dal dole, dal som tam relatívne vysoký, tá čierna má vytvárať, pozor, mám rozostrený obrázok, lebo mám zaostrenie, ešte k tomu sa potrebujeme dostať. A tuto už sú všetky veci, ktoré sme videli. A chceme to ostrenie si prejsť, všimnite si, že je to neostré. Prečo? Otvorme jednu dôležitú vec. Jedna z posledných vecí, ktoré musíte ovládať, aby výsledok vyzeral. A to je kamera, OK, a tzv. F-number. My by sme nikdy nemali robiť s pinholom. Pinhole znamená, že všetko bude super ostré, ale problém toho je, že či je to vpredu alebo vzadu, bude všetko super ostré. A tak to je trošku nezmysel. Pre vás začiatočníkov úplne najlepšia vec. Nechať autofokus, bude autofokusovať, čiže nájde si on sám stred obrázku, povedzme túto vázu, on to vie, on si urobí ťažnicu a tým pádom, alebo tú ťažisko toho obrázku, čiže stred, a bude ostriť na ňo. Potom sa pýtate, čo máte nastaviť tu. Tu nastavujem pre interiéry väčšinou 4. Môžete experimentovať, čím väčšie alebo nižšie číslo bude, tým ten efekt rozostrenia bude väčší. Všimnite si, že neostrý, kde som si myslel na tú vázu, ale ten stred toho obrázku je predsa len tu. Takže tieto veci, čo sú v popredí, sú vlastne neostré. Kľudne nechajte autofokus. Ak by som ho trošku pohol a skúsim trafiť tú vázu, všimnite si, už som trafil do stredu vázu, tým pádom ona je ostrá a smerom dopredu aj dozadu sú veci neostré. Jednotka je však príliš silná, výborne používame principiálne, záleží od scény ku scéne, ale povedzme pre vás 4 a je to fajn. Kľudne experimentujte, oko je to, čo by malo rozhodnúť, či je to dobré alebo zlé. Trénujte to oko, čím viac môžete. OK. Takže niečo takéto, povedzme, že ostrí sa niekde dozadu, super, tým pádom tie veci vpredu sú jednoducho a prosto rozostrené. Ešte jedna veľmi dôležitá vec k tým metalom. Tuto mám textúru, ja ju skúsim vrátiť späť, ahoj, pozrite sa, aké pekné nastavenie tu mám, ale ako som sa k tomuto dostal je, jednoducho a prosto kliknete na materiál, tam by som mal ten štandardný materiál, ktorý tam nosí SketchUp, čiže by tu nebol tento pekný obrázok, a jednoducho a prosto môžeme tam dať späť, ja neviem, tento Super deko, a čo sa stane je, OK, nemusel som zastavať zrovna render, čiže Windows, Play, a všimnite si, z tejto peknej kovovej sa stane koperová, jak sa volá, faucet, OK, čiže batéria. OK, faucet, nefaucet, poďme mu dať teda, môže byť iné, že aj toto je celkom pekné, ale ak by ste chceli dať akýkoľvek materiál, toto je tá správna časť, ako ten materiál môžete prehadzovať. Všimnite si, keď je príliš roughness, tak je príliš roughness, ale vy v sekunde viete urobiť neroughness, roughness, to je to rozostrenie toho lesku, OK, čiže super matná vec. Opakujem sa, a menej vatná vec, to je to, čo sme si všade vysvetľovali. OK? Takže už chápete princípy tvorenia renderu, chápete, čo robí interaktív. To je to, že čokoľvek ja robím v mojom okne, všimnite si, už to mám tak nacvičené, že tu si nechávam SketchUp, toto môžem dať aj nabok a hýbem sa v SketchUpe a krásne sa mi rendruje okno. Ak máte slabý stroj, vrele doporučujem robiť si malé okienko, aby som len videl, či mám správne veci alebo nemám správne veci. Vo finále to ale končí následovne. Stop a poďme už úplne do finále. Všetky materiály sme si pozreli, teda dúfam, pozrime sa ešte na tieto, myslím, tieto sme nepozerali. Tu som dal jednoducho zelenú, nejaký reflection, nejaký roughness.
nič špeciálne. Naozaj som sa snažil držať materiály tak jednoduché, ako to len ide, bez žiadneho vrstvenia, efektov a tak ďalej. Tuto je metal, jednoznačne, dokonca bez roughness, nejaký roughness môžeme dať. A to isté aj na toto, metal a bez roughnessu. Ak sa na to pozriem, vždy sa môžete na ten detail pozrieť a vyrendrovať. OK? A keď si to vyrendrujete, hneď viete, kde ste. TH je naozaj veľmi vďačná, vie veľmi rýchlo rendrovať, takže stačí rendrovať do nekonečna, ale všimnite si, čo je dôležité. Ja mám samozrejme dve grafiky a jeden procesor, u vás to tak svižne nepôjde, ale to nech vás neodradí od rendrovania. OK, a poďme naozaj do toho finále, ako som sľuboval. Ako robíme finálny obrazok, naozaj finálny. Toto je stále interaktívny obrazok, ktorý má nejaké rozlíšenie štandardné. Poďme sa pozrieť, ak chcem urobiť väčšie rozlíšenie, čo mám vlastne spraviť. OK, čiže stop. A poďme do finále, je ináč pekný obrázok. A tu trochu teórie nakoniec. Akej? Dajme si scénu 2. Super, berem. To je to, že som si ju nastavil. Ale tentokrát kliknem zase na túto ikonku, ktorá je stále tá istá. A v tomto prípade nielen, že sme si nastavili pomer, ale si musíme nastaviť aj rozlíšenie. Všimnite si, tu som si nastavil 810 na 1080, ale keď som renderoval, tak si to robilo úplne maličký obrazok, tak jak si to potrebovalo, a jak som zväčšoval alebo zmenšoval okno, tak sa zmenšoval aj výsledok. Teraz ja potrebujem povedať nie, bude to mať 1080, to je výška monitoru, na 810, lebo chcem to mať povedzme ako screen saver na ploche, takže potrebujem presne 1080 na výšku a 810 šírku. Paráda! Ako to ale dosiahnuť? Pri rendri, keď stlačím toto, naozaj prvýkrát vypnem interaktív. Čo sa stane? Samozrejme spomalí render, lebo už budem musieť rátať naozajstnú veľkosť, nie tie menšie obrázky, a dávam play. OK, všimnite si, okamžite dáva collecting, building scene, teraz si tvorí scénu, samozrejme už mu to nejde tak svižne a rýchlo, ale nebojte sa, bude to aj tak rýchlo. Nereaguje, chvíľku na mňa hrá hru, OK, čakám, asi saveuje, teraz sme asi trafili aj saving popri tom všetkom, takže poďme vydržať. OK, prešlo to, začal renderovať, teraz už môžem zväčšovať okno, koľko sa mi zachce, aj tak reagovať nebude na to. Už tým, že som mu dal jeho rozlíšenie a tým, že som vypol interaktív, tak on už tvrdo ide si po svojom. OK, tu už mi aj napísal, aké rozlíšenie rendruje, jedna vec. A druhá vec, si všimnite, 174 samplov urobil a kedy zastaví, lebo sa pýtate, kedy zastaví. Zastaví, keď dosiahne 512. To môžete aj prepísať kedykoľvek. OK? Takže teraz sme niekde v polovičke tohto obrázka. 251 samplov má za sebou, 512. OK? Rendrujeme. Už sme na 328, 340 a počkám ho v plnej miere, aby ste videli, aký je výsledok. Samozrejme, počas toho rendru, OK, teraz si postavil hlavu, nerobím s ním nič. OK, sme na 350. Čo ostríme? OK, my ostríme tam tie zadné plochy, teraz pozerám, nevadí, nič sa nedieje. OK, už sa blížime naozaj k finále. 509 a keď bude 512, on ho jednoducho zastaví. Čiže 2 minúty, 11 sekúnd, render, cvak, super, máme. A teraz ešte malé drobnosti, veľmi dôležité drobnosti. OK, ja som dal autofokus, čiže keď som dal autofokus, fokusuje si niekde tu sám, toto sú rozostrené, nevadí nám to. OK, ale poďme sa pozrieť na tie dôležitejšie veci, a to je
Všimnite si, keď pôjdete do Display Settings, veľmi dôležité, ja skúsim túto ikonku vypnúť. Pozor. A získam šum. OK? Čiže to sme si ešte vôbec nehovorili. Tí, čo majú grafickú kartu GTX, RTX, Nvidia, tak s nimi prichádza Optix. A o čo vlastne ide je, že vám sťahuje šum. Ako? Keď ho zapnem, všimnite si, preráta obrázok a šum je preč. Vidíte to krásne na týchto dvierkach. Úroveň toho šumu samozrejme sa určuje percentuálne. Ak to dám na 95%, šumu zostane veľa. Ak naopak by som to dal úplne dole, tak zmaže úplne všetok šum, ale bacha, dochádzate o nejaké detaily. Takže môžete experimentovať a môžete to robiť hlavne po rendri, čož je fantastické. A ešte sa môžeme pohrať aj napríklad s vignettingom, takisto. Všimnite si, ako bude pridávať tmavosť do rohov, preženiem to. OK, je to na vás, väčšinou ho mávame slabo. Môžeme takisto, ak by vám chýbal kontrast, zvýšiť zásadne kontrast. OK, možno už prehnáme, asi áno, čiže zás len veľmi opatrne. A white balance znamená, pozrite, vypnem white balance, je to zelenkasté, a dám white balance, môžem s tým akoby priteplovať obrázok, čím vyššie číslo, tým viac bude teplejší ten obrázok, skúsim to prehnať na 6500 a budete mať dojem, že to je taký rannejší obrázok. Prečo nie? OK, čiže toto by boli hodnoty, ktorými sa môžete hrať. Nehrajte sa so sharpnessom, nehráme sa väčšinou s burnom. Ten by ináč mal byť niekde okolo 2%, lepšie zachraňuje veci. A potom posledná vec, veľmi dôležitá, keď už toto treba dopovedať, je glare. Ahoj glare, ten si opäť vie dopočítať postprodukčne a čo nám vytvorí je túto takéto biele prepaly. OK, ešte raz, tam kde je veľmi biela farba je tuto. Glare, tak donese taký akoby svetožiaru. OK, môžete experimentovať, tomu trošku dlhšie trvá tým, že má zapnutý Optix, ale dostáva to potom také jemné okraje. Tu je to najviac vidieť hore. Vypnem, OK, zmizlo a zapnem, všimnite si, jak doráta taký glare, čiže takú svetožiaru zo svetla. S tým sa môžete pohrať, nemusíte, je to na vás, ale dodáva to opäť extra detail. Skúsme si ešte teda posledne, dobre, naučíme sa, keď sme toto už vyrendrovali, posledná vec je predsa len save, idete nie do HDRI map, ale tam, kde chcete a savenete si, dáte si názov a či už PNG alebo JPEG, väčšinou dávajte JPEG, dokým nechcete ísť do Photoshopu a PNG, ak by ste chceli mať aj priesvitné pozadie, ale to už je na inú hodinu. OK. Poďme sa ešte pokúsiť pozrieť na ten druhú scénu. Tam som si dovolil pustiť aj slnko, čiže poďme sa pozrieť a dáme opäť renderovacie okno, lebo teraz rendrujeme v okne. Nechajme interaktív tentokrát, nejdeme robiť posledný render, alebo teda render na tlač. Pozrime sa, ako to vyzerá. Takže, čo som urobil? Nechal som pozadie ako bolo a jednoducho a prosto som v nastavení, keď si pozrieme nastavenie, aj toto môžeme zväčšiť, nech to máme pekný veľký obrázok, tak v tom nastavení si všimnite, že som spravil nechal tu 1.04, ale slnko je zapnuté, dobre? Čiže ak som nechal zapnuté slnko, to je to, čo generuje toto svetlo. Ak by som ho vypol, tak ten obrázok vyzerá takto, taký fajn a tu som si povedal, že dajme trošku svetla. Všimnite si, skúsim urobiť si takú srandu, pripraviť sa pozor štart, že čo je schopný zrátať za 10 sekúnd alebo cca 10 sekúnd, povedzme teraz začína, čiže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10, čiže ho stopneme, stop, OK. A keď má odšumenie, všimnite si to odšumenie, čo sme si povedali, že ho tam necháme zapnutý, tak v podstate za 10 sekúnd je to neuveriteľné, ale máte obrázok. Ak tam chcem pridať ten vignetting, čiže do tých rohov niečo, je to super.
takže sa s vami lúčim. Skúšajte, trénujte, rendrujte.